Prečo preboha platíme 110 eur za 1 MW? My na Slovensku vyrábame 82% čistej elektriny. Free carbon. To znamená voda a jadro. 82%. Prestali sme používať uhlie, čiže všetko ostatné sú nejaké paroplynové cykly, čo majú niektoré podniky. Okrem toho máme schopnosť vyvážať elektrickú energiu a ďalej máme výborné interkonektory so všetkými susednými krajinami. Prečo preboha platíme 110 eur za 1 MW? Máme interkonektory a platíme 110 eur za megawatt za elektrinu. Jednoducho nemôžete konkurovať Američanom, ktorí platia 30. Alebo Číňanom, ktorí platia ešte menej. Nechápeme rovnako, prečo sú tie ceny také rozdielne po celej Európe. Prečo majú Francúzi 50, 60? My máme mať 100, 110. Niektoré časti Európy dokonca majú ceny, ktoré sa blížia k 150, k 160 eurám. Tlačíme veľmi a hovoríme, musíme pomôcť slovenskému a európskemu priemyslu. Pri týchto cenách je to ale úplne nereálne. My sme najlepší na svete v klimatických cieľoch, len prestávame strácať konkurencieschopnosť.